urobím všetko preto, aby Slovensko v dohľadnej dobe malo vládu, na ktorú knižky dejepisu budú spomínať, že to bola tá najlepšia vláda, ako kedy Slovensko malo. Po roku je so súčasnou vládou spokojných len 14% opýtaných. Ďalších 30% je skôr nespokojných. Viac ako polovica opýtaných je so súčasnou vládou veľmi nespokojných. Najsilnejšie parlamentné hnutie Olano nestráca iba koaličného partnera, ale aj svojich voličov. Za 2 roky vlády prišlo o takmer 500 000 hlasov. Počet obetí na ochorenie COVID-19 prekročil hranicu 20 000, informuje o tom Národné centrum zdravotníckych informácií. Len za dnešný deň si COVID-19 vyžiadal ďalších 8 obetí. My sme medzičasom 250 000 ľudí na Slovensku tým testovali. My sme tých ľudí doslova oklamali. My sme na nich robili hokusy, pokusy. My sme im dali falošný pocit, že oni sú vlastne nie sú chorí, ale ten test, to je naozaj šmejd, ktorý hovorím, to nie je, že zviera tým testovať. Nikoho s tým netestovať a stálo to 3,9 milióna eur. Budem sa pýtať kolegu Sulíka, že čo teraz s tou škodou. Mysleli sme si, že pandémia je to najhoršie, čo nás môže stretnúť v tomto volebnom období, ale zistujeme, že to tak nie je, že vlastne energetická kríza je ešte väčší problém. Ale tak, ako sme zvládli pandémiu, verím, že zvládneme aj toto. Chlieb za 10 eur, obedové meno 25 eur a noc v hoteli 300 eur. Takto by to mohlo na Slovensku vyzerať, ak by podnikatelia premietli rastúce poplatky za energie do cien. Občania Slovenskej republiky budú celý rok platiť tú istú cenu. Z hľadiska plynu aj z hľadiska elektriny, tak je, ako je to aj teraz, akurát, že teda v inej výške. A to je to, o čom sa rozprávame. Takže to sú veľmi konkrétne opatrenia, ktoré iné krajiny len zavádzajú. My už ich máme zavedené. Výpovede lekárov sú na spadnutie a nemocnice sú v strehu. Začínajú riešiť krízové scenáre. Počet vyzbieraných výpovedí lekárov vraj stačí na to, aby ochromilo slovenské zdravotníctvo. Tých 1948 výpovedí lekárov, to sú lekári z takmer 27 alebo aj viac nemocníc Slovenska. Sú to najväčšie nemocnice Slovenska, univerzitné, fakultné nemocnice, pripojili sa k nám aj súkromné nemocnice a krajské malé nemocnice. Mnohí lekári už dnes majú vyšší plat ako premiér a však dobre, nech majú, ja im to nezavidím. Veľmi veľa nadčasov. Ja pracujem 300 hodín mesačne, už 2,5 roka. A som tu. Národná banka predpokladá, že naša ekonomika budúci rok nebude rásť, ale naopak dostane sa do recesie. Naďalej bude pokračovať prudké zdražovanie a inflácia môže vyskočiť až na 22%. Za malý nákup vždy platíte viac. Za malý nákup, čo ste predtým platili 6 eur, teraz už je to 13. A keď je tam mäso, tak platím vždy vyše 50. Naozaj za tých 2,5 roka popri všetkých tých krízach sme urobili viac ako všetky vlády za posledných 17 rokov dokopy. Ekonomike hrozí kolaps v dôsledku prudko rastúcich cien elektriny. Povedal to premiér Eduard Heger pre stredajšie vydanie renomovaných novín Financial Times. Podľa jeho slov rast cien po ruskej invázii na Ukrajinu môže zabiť ekonomiku krajiny, ak nedostane podporu v miliardách eur z Bruselu. Mafiáni, zlodeji a vrahovia ste. Ten hajzel, čo tu stál, to je novodobý Hitler. Pýtam sa práve preto, či máte vy pocit sám zo seba, že ste silný líder, ktorý to má v rukách a povedzme si vie ukočírovať aj toho Igora Matoviča. Áno, mám ten pocit. Nech už sa konečne odpracujú preč, kam chcú, lebo tam není jeden odborník. To je vláda diletantov.